Ahojte. Máme tu ďalšie videjko. A ja by som vám chcela povedať niečo. O Petronelkovi. Presne sme či na Slovensku, kedy bol zrušený. A som aj hovoriť o hruške úzkosti, nebo maska hladu. A takže zrušený trest na Slovensku bol zrušený v roku 1990 a tak najvyšším trestom prístupným podľa zákona je odňatie slobody na doživotie. V minulosti bol trest smrti využívaný v Československu, vojnovom slovenskom štáte, Rakúsku, Uhorsku a Uhorsku. A trest smrti bol pravidelného väzňa, predaného človeka, ktorý bol odsúdený na tento trest veľmi nehumánny, neetický. A veľmi zlý. A preto to bolo zrušené vlastne. Zlý Petronelko. Takže to hlavne teraz na odňatie aj na doživotie, alebo na odňatie slobody vlastne teraz. Ale sú väznice na svete, kde toto ešte stále platí, alebo sú také väznice vo svete, čo sú veľmi kruté a veľmi zlé. Takže ja by som niečo povedala. Napríklad agóniu zaisťuje hruška úzkosti alebo maska hladu. Nekonečná bolesť a utrpenie, ktoré odsúzeného súžujú celé týdny, mesiace alebo dokonca roky. Trest smrti vyhľadovaním sa teší hojnému využívaní od pradávna, ale ťažko by sme našli praktiku diskrétnejšiu a zároveň menej prácnu a nákladnú. To sa dobre uvedomuje už v dobách antického, to si už uvedomilo v dobách antického Ríma. No, veľké oblíbe sa tu trest smrti vyhľadovaním teší za vlády Júlskok Laudíske dynastie 27. letopočet pred našim letopočtom, 68 náš letopočet. Krátko potom na trón roku 14 usedá cisár Tiberius, 42 pred našim letopočtom. Menujem veliteľom svojej osobnej stráže, dôverného pri tele Seiana. To je s otáznikom 20 pred našim letopočtom a 41 pred našim letopočtom. No a čo sa ukáže byť dosudovou chybou, čo sa ukáže, ako náhle císar roku 23 vytáhne paty z Ríma a premiestní sa s dvorem na ostrov Capri, Seanius se ujíma moci, zbavuje sa nepohodlných a púšťa sa do prípravu prevratu. O jeho plánech sa ale Tiberius včas dozvie a nechá ho zatknúť, uväzniť a následne popraviť. Materská láska. Z účasti na spiknutí je obvinená i Seianova milenka a Tiberiová snacha je, neviem, čo je snacha je, to je
počkajte, snacha, snacha po slovensky je... Snacha, neviem, čo je snacha, počkajte, ale ja som to aj vedela. Pozrieme to na nete. Snacha. Nevesta. Áno, nevesta to je vlastne. Lilila. 13 pred našim letopočtom a 41 storočí pred našim letopočtom, ktorá mala nechať otraviť svojho manžela Tiberiova jediného syna Drúza mladšího 14 pred našim letopočtom, aby ho odstranila akožto súpere o rímsky trún. Podľa tohto, podľa dochovaných spisov historika Cassia Dia, asi 155 až 235 je zriadené predaná do nelitostných, zrádkyňa predaná do nelitostných rukou svojej matky Antonie mladší. 36 pred našim letopočtom a 47 pred našou letopočtu, ktorá ju zatres uväzni v jej pokoji a nechá vyhľadovať k smrti. Ak to musela byť dobrá, brutálna smrť. Ďalšia. Stredoveka vynaliezavosť. V temných dobách stredoveku je smrť, hlady a žizni neoddeliteľnou súčasťou mnohých ďalších popravčích techník. Trestanci sú zazdívaní, sazovaní do klece, či zanechávaní na opustených miestach, kde postupne chradnú vlivem nedostatku živín a svetla, postupným duševným dusením z malého množstva kyslíku a setrvaním z neprirodzené poloze tela. Týmto mučícim metodám dieky zvrácené lidské vynalezavosti postupem času pribudnú masky najrôznejších tvárov a ďalších prostredkov. Účelom je zabrániť odsúdencovi v príjmu potravy. Ovocie utrpení. Ozvlášť oblíbeným prostriedkom medzi európskej karty je za tehto času nástroj zvaný hruška úzkosti. Je složený z troch nebo štyr železných listov, pripevnený k vrchnej časti pántem. Odsúdenému trestancu vloží popravčí hrušku do úst a následne do sebe listy otočeným zabudovaného závitu postupne oddelí. Po otvorení sú ústa celá zaplnená a kriminálnik tak není schopen mluviť ani kričet. Na to aj jesť není schopný, okrem toho. Ďalšie oblíbenou je tzv. Maska hladu, kdyži nasadí na tvár obžalovaného, trčí mu z ní dolu železný jazyček. Nemôže nič iného, než dýchať. Zamčenú masku si nesúda, následne je privázan k trámu, nebo ke zdike, zústane dokud nezemre. Púha, to je smrť brutál. Strach i hra je po karet. Pomalá smrť pod hrouškou osamelosti a hladu podľa
Niektorí historikov spečetí život v rade významných ľudí. Jedným z nich by pápež Jan 14. 984 zomrel, ale nevie sa, kedy sa narodil. To nevieme. Ten má byť na príkaz budúciho vzdoropáže pápeže Bonifáce 7. Ten tiež nevieme, kedy žil, teda vieme, kedy žil, kedy zomrel, ale neviem, kedy sa narodil, 985. zomrel. Uväznený na Andelském hrade v Ríme a po nechán zde bez jídla a pití. Za ďalším príkladom vyhľadovaní musíte do jedné z najbohatších a najvlivnejších rodín v Uhrách 16. storočia. Hrabenka Alžbeta Bátoriová 1560 až 1614 sa do dejín zapíše ako najväčší ženská sériová vrahyňa vôbec a na svedomí má mít niekoľk stovek až tisícovek životu sirotku a mladých žen, ktoré nechá umúčiť, aby sedle legendy mohla dopravovať kúpel v jej krvi. Mohla si dať kúpel ich krvi. Doprava. Uherským kráľom v tej dobe otrása 15-letá válka cisára Rudolfa II. 1552 až 1612. Proti Turkom všude prítomná atmosféra strachu a neklidu a Alžbete hraje do karát. Dokonalý pomáha zahľadiť ohavné činy, ktoré sa dopúšti. Prejíždí z jedného panství na druhé, prechádza, necháva unášať nevinné, zavíra je v komnatách a mučí je s hroznými spôsobmi. Tu je dôrazené domáce väzenie. Je ihlami a inými a im prepichuje nechty a na genitálie prikladá rozžeravené kusy železa. Bičuje je do krve, láme im ruce, ústa im zošíva ihlou a niťou. Když byla pani nemocná, že nemohla nikoho byť, pritahla si dievčatá a k sobe a kusím asi im zuby a vytrhávala z tvári a ramene, vzpomína pozdej na hrabečiny zvrhle chúčky jedna ze služobníčok. Postupom let však Alžbeta prestáva byť bezretná, prestáva sa bať tých ľudí a prestáva proste mať proste prestáva mať nejaký obozretnosť a obyvateľ ich panství sa o nelidských praktikách svoje pani postupne dozviedajú. Vyšetrovanie v prípade sa v roku 1610 ujíma hrábe Juraj 7. Turzo 1567 až 1616. A začiatkom roku nasledujúci si hrávenčiny pomocníci vyslechnú rozsudek smrti. Tomu sa Alžbeta díky svojemu urodzenému pôvodne síce vyhne pôvodu, svojho urodzeného pôvodu vyhne. Je však uvržená do samozväzby a v svojom hrade v časticiach. Tam má byť samozrejme držená v komnate zazdenými oknami a kde postupne hladoví, no je tam zazdená a chradne, čiže chudne. Než v lete v roku 1614 vydýchne naposledy.
Takže toto sú takéto techniky. No a to tu, že po odhalení stovek vražd teda ju zazdia a vlastne vo vlastnom hrade zostala. Teraz je to ukrajinské zúfalstvo. Ani moderné európske dejiny nie sú ušetrené tak barbarského spôsobu popravy, ako je vyhľadovanie. Na území Ukrajinskej sovietskej socialistickej republiky v roku 1932 vstupuje platnosť tzv. Zákon 5. klasu, ktorý prísne zakazuje akýkoľvek obchod v rolnických oblastech, pozostavuje zásobovanie vesníc, pozastavuje potravinami akékoľvek použitie obilia, tresta sa pobytem gulagu, 10 rokov väzení či smrti zastrelím lídu, nezostávajú žiadne potraviny, neostávajú pro vlastnú potrebu. Zo zúfalstva sa živí korou, mechem a trávou. Výnimečne nie sú ani prípady kanibalizmu. Tábor s jednosmernou stupenkou. Vtedy išlo o systematickú genocidu a ukrajinského národa o jeho likvidácii. Zhrnuje masakr, ktorý si vyžiadal približne 5 miliónov ukrajinských životov. Riaditeľ obecnej prospešnej spoločnosti Postbellum Mikuláš Kroupa. 1175, nevieme, kedy sa narodil, ale 1175 zomrel. Dodáva, že ide o likvidáciu zrovnateľnú s obdobím druhej svetovej vojny, kdy nemeští nacisti budú i koncentračné tábory. Niž ve veľkém izolujú a likvidujú odpúrce režimu a nepohodlné skupiny obyvateľstva, kde tam tiež robia pokusy s nimi v koncentračných táboroch. Celé milióny väzňov tu nachádzajú smrť v dôsledku zimy, nemoci, krutého zaobchádzania, prepracovania, hladovenia. Černá dieta. A čo druhá polovica 20. storočia? Aj tu môžeme nájsť skazy v tomto druhu že môžete nájsť nejaké zložky popravovaní. Musíme ísť za nimi ale do Angoly, ktorá sa v roce 1975 stane nezávislou a jejím prvým prezidentom je zvolen Antonio Agostinho Neto. 1922 až 1979 práve jeho vláda má vyhľadovanie praktizovať na lídech, ktorý má aj patrí k organizácii UNITA. Tento národný zväz sa úplnou nezávislosťou Angoly je pri ním protivníkem vládnúci skupiny MPLA, ktorú založil Neto. Odpúrci režimu sú bez jídla a pití za bíraní do maličkých cel, kde sa nemohú ani pohnúť a kde ich nechajú zomrieť. Podobne má zemlídy rada odsudencu z Gvineji a v tom 80. rokov minulého storočia. Poprava tzv. Černou dietou znamená, že im odepreno jakékoľvek jídlo. Tu ešte, že krutá obeť božstvu, ešte to vám poviem. Prevažne v 16. storočí je v Laplonsku hojne rozšírená tradícia zvaná hitobažíra, neboli lidský pilír. Populárna forma trestu spočíva zazdiava
zazdívanie nepohodlných jedincov. V veľkých stavbách, ako sú hrady, zámky, prehrady či mosty. To bola zazdievanie, to bola taká smrť, že nemuseli nič, len zazdili tú určitú, ani väzenie nemuselo byť. A viete, čo je najhoršie, že tam ten človek bol opustený, že bol sám, že proste musel sa sám. A ešte to bolo ešte najhoršie, že to bolo ešte horšie, ako keby ste nedostávali jedlo, lebo vás to psychicky úplne položí. Či mosty japonsky verí, že lidické obeti stavby ochranní pred katastrofami, ako sú povodne či nepriateľské útoky, keď ich zazdia. Jednou z takových stavieb má byť aj legenda Mauroka z prefektúre Fukui, čo jeho základu je z upokojí mostu a zažíva zdená jednooká žena menom Ohuzio. Zažíva zazdená Ohuzio. Behem konstrukcie Eishima Oisha, vedúciho prez jazero Nakumi, má byť stejným spôsobom obetovaný istý muž Gensuke. Jeho smrť v jednom z pilierov podľa povesti zaistí, že moc po celé 3 staletí zostane v taktárku na neporušenom stave. Takže a to by bolo asi všetko. A potom ešte nejaké videjka by som sa niekedy ešte urobila. A hlavne je to smrť, ktorá si dáva na čas. Hlavne to je to ukrižovanie. Aj pána Ježiša, aj Petra. Hoď som niekedy ešte natočila. A možno ešte sa budem venovať dneska ešte to, čo bolo v kostole, čiže evanjeliu. Tak ahojte. A keď sa vám videjka páči, tak nás odoberajte. Ďakujeme pekne. Pekný deň a pozerajte nás. Ahojte.